ktorý teda lietal od samého začiatku, dávno pred vznikom tohto štátu na aeropláne Tupolev 154 a Jak 40 a vozil všetkých vládnych činiteľov a práve riaditeľ letových činností Robo Slostiar mi povedal, že pôjde v pristávacej konfigurácii. Najpomalšie, ako bude vedieť letieť, aby ste si to mohli vyfotografovať. Toto je situácia, kde nikde ani na letisku na dopravnom letisku sa nedostanete v takej blízkosti, aby ste mohli toto sledovať na vlastné oči. Bilo Polnišer, Jozef Velák. Až nám vráti na chrbáte, pomyslí, že by mohol len siahnuť plyn a už by sme ho v tom poli tam niekde museli hľadať v tom mobile. Jednoducho Tupolev 154, Otto Mária, Bravo Y Oscar, pilot, kapitán Bilo Polnišer, Jozef Velák, druhý pilot a druhý technik. Toto lietadlo urobil letecko-výrobný závod aviátor Andrej Polštrúter.